Dve ženy? Predstav si, že ma chcú dostať zo správnej rady zo spoločnosti. 2 roky pracujem na tajnej operácii proti mafiánovi, ktorý sa vymol. A jeden osud. Mám úlohu ťa zabiť. Už na ničom nezáleží. Choďte všetci do pekla! Auto, ktoré šoferovala vaša manželka, zišlo z cesty. Prečo? No však sa zdá, naša pacientka má nakoniec aj meno. Analia. Nemali by ste zabúdať, kým v skutočnosti je. Najvyšší okamih pravdy. Odhaľte s nami pravú tvár vášne. Už od pondelka u vás doma.